A dobrý den, dámy a pánové, vítajte u nového videa série DLS. Pridáme si trošku zvuky, ešte pred začiatkom môžete dať like a odber pre pokračovanie z tejto hry. Tak, budeme sa volať Avokado Cook. It might just be possible to live the dream and take this team to the top. Tak, These potvrdíme. managers are impressed by your team's Kamerku si dám ambition. do hore. Who will you choose to oversee your rise to the top? Takže, budeme sa volať Zeus, to je moje, vždycky sa takto hrajú Time has volám. come to choose a A captain. môžeme Your si vybrať scouts have given you a Bremera, potential Stonca, players. De Gea, Gundogan, Openda, Turan, Kamavinga, Jota, Šaka. Ja si zoberiem pre túto hru Iker Gundogan. Only the best can reach Vyzerá the dobré. legendary division. Here the teams with the To best preskočíme. arenas, best facilities and players go head to head. Dobre. Tu dáme later. Dostaneme úvodné veci. Čo dostanete všetci. Vždycky. Keď zapnete DLS-ko. To som začiatočný kanál, takže by som poprosil tam like hodiť. Alebo odber. Aha, Dembele. Discard. Vyskúšame toho agenta. Keďže je to za free. Určite budú aj nehry. A je to brankár. Portugalský brankár. Je to dobrá animácia na DLS, je to mobilná hra. Ja to preskočím. Dobre, nejaký hráč. Neviem, prepáčte, že vám toto vyskočilo. Na obrazovke, možno uvidím, či to strihnem. Asi áno. Amis. To je ten nový brankár. Psychológiu. Použijeme ho. Iker Gundogan dostal. Výborné. Gundogan. Nemôžeme ísť začať. Prvý zápas. Rotterdam. Je to ligový zápas. Toto preskočíme. Vysvetlenie, to už všetko poznám. Ideme prvý zápas. Aj. Toto som nechcel. Nie som začiatočník v tejto hre, už som ju niekedy aj hral. Toto je úplne nový update po ako dlhej dobe. Gól! Je to tam! Tak neviem, jak tam padlo. Ja som myslel, že keď som tak slabo vypalil, že to tam ani nedoletí. Určite by som... Toto bude taká menšia propagácia. Kanál Lukiston 05. Lukiston s dvoma očkami. Je to môj verný kamarát, natáčal som spolu video. Dve na jeho kanál, tak mu hoďte, hodím do popisku jeho kanál a odber mu dajte. Ja hodím aj jeho Discord, aj môj Discord, aby to bolo hotovo. A určite sa na naše Discordy pripojte. Bol by som rád. Určite tam budeme robiť súťaže a také veci. Také normálne veci. Budeme sa vás pýtať. Budú tam aj nejaké videá, keď nebudete vedieť vyhľadať. Na tom neviem, prečo tak slabú Pauli, ale už 2-0 vyhrávame. Asi stíšim hlas. Určite. Tak môže byť. Dobre, sa obraňujem. Táto hra
veľa youtuberov nehralo. Short throw. Určite veľa youtuberov nehralo túto hru. Určite That's good link up play. dneska chcem natočiť ešte pár videí pretočícich. Nifty bit of footwork there. Je to lepšie, This player's taking keďže som charge ešte and moving žiak, down the flanks. chodím do školy, ja som dospelý človek. To asi môžete poznať aj na hlase. Tak mám aj svoje povinnosti, tak preto chcem to pretočiť, aby som mohol postupne vydávať. So accurate. A videá budú maximálne And the shot has gone wide. 2 dní po tom, čo som vydal. Napríklad Take another look at dnes that effort vydám on goal. je útorok a Keeper sends it long. bude to rozpätie, že v stredu, ne, v Will he stredu go for bude dať glory? nové video. Chcem dávať videá Two goals today veľa. from this Shorty exciting tiež player. budú. Uvidím. Some Do players will popisku be môžete glad to hear the napísať half-time hru, whistle. čo by I som don't si think mal I've ever zahrať. seen defending this bad. Surely the tie Ideme has na been druhý decided. podcast. Určite tu bude na kanále veľa futbalových vecí. Rôzne výsledky, budeme sa baviť o Premier League, o La Ligue, to budú Finds his streamy. teammate. Nebojte sa, nekopírujem. Very much in control of this game, and On he sa hasn't mi had to ten show a content card. páči. Točí to veľa youtuberov, Quick napríklad sub lets you make changes without najznámejší stopping the game. československí Press the youtuberi, tick icon to enable the nemusím to distance šťať, pass. československí, ale českí a slovenskí youtuberi videí, napríklad kto tam taký je? Horis, He's Bubu, took his chance. That goal is second of the match. Mixako a Teto. To sú Manager is youtuberi, bringing čo two natáčajú players on. futbal, aj toho výsledky a také. To Oh, well väčšinou intercepted. iba ten He's got the Teto, goal in his sights. ale aj Mixako. Nice save. My sme Their už energy navrhnú, levels are flagging. už Can these ubehlo new 7 minút subs natáčania, my galvanise už the team? vyhrávame He's finding the player in the box. 0. Myslím, že to zmeníme. He's on the move. Ťažko je poznať jednom Oh, it's a svojho clear chance. Iker Gundogan. Mohli mi tam hodiť útočníka. The ball's gone out of play. Keby sa to dalo reštartovať, tak by som bol nečinejší. Keeper takes control of the ball. To sa na to pozrieme určite. Oh, and dispossessed there. This is a player who's making it all happen. And he shoots. A jaký krásny Essentially not stopping gól! him To si today. pozrieme aj replay. What a fantastic goal. It Dal means a lot to the hat-trick. player. Should give him the Norman confidence to grab. Bastate, alebo jak sa číta to meno. Let's see that one again. Nahrávka, spracoval si a spoza vápna vystrelil. Nič sa That nedieje, pass to could have je been better. sused, An accurate Vrta. pass. alebo neviem čo tam robí. Proste niečo robí. To bude počuť na videu. Neviem čo robí ten sused. He's confident on the ball. Toto Moving bude down the video flanks here. kratšie o mnohom. And that clearance sa veľmi will lift the nedá pressure. nedá. To fakt We're veľmi entering ľahké. injury time. Nedá sa z DLS točiť content. The referee calls. Je to tam výhra. Toto bolo easy. Toto preskočíme. Mohli by sme sa pozrieť po menu. Tu máme kit, logo, menu a také. Štadión. Pozrieme sa na upgrade. Keby som chcel upgradenúť, je to síce drahšie, ale neviem. To chcem teraz Adventure. Delete profil. Nemôžeme to robiť. Tak my sa vrátime do menu.
musíme si kúpiť napríklad tento tu random pack, kde všetko zase discardneme, predáme. Meno ligy. Hraje sa iba 15 zápasov. Tak tých hráčov. Skôr. My môžeme ísť. Napríklad. Je toto. Kde mi to kúpiť. Ďakujem. My pôjdeme do Majku. Tréning. A pôjdeme free-kicky trénovať. Toto ma celkom baví na tej hre. Nechápem, prečo tu je tak... Čo sa stalo? Čo sa deje? To nefunguje. No už. Funguje. Pokúsim sa dať gól. Čo sa mi nepodarí? Lebo to ovládanie je... Tak. Keď dám gól, tak skončím video. Bo je dosť dlhé. 11 minút. A hral sme jeden zápas. Tak toto bude konec. Určite si dám ešte nejaké. Zápas už nie a to. Tento brankár hanby. Za toto bol krásny gól. Napíšte do komentárov, kto hráte futbal aktívne a chodíte na tréningy. By ma to zaujímalo, koľký radi hrajú futbal. Čo asi chci? A napíšte, jak som hovoril, do komentárov hru, ktorú by som si mohol zahrať. No konečne. Jaký krásny gól. Tak, ešte si dáme penalty. On to chytil. Iker Gundogan. Toto kopanie budem musieť nastaviť. Nechápem, prečo to fakt nejde. Teraz nechám. Musíš ešte na druhá. Tak, ja to ukončím krásnou chytenou penaltou a ešte dám gól. Hodíme. To bude pre dnešné video všetko. Zatiaľ čus.